chcel by som prečítať na začiatok tri biblické texty, ktoré majú, by som tak povedal, dvoch spoločných menovateľov. Prvé dva texty napísal Pavel vo väzení. Viete, keď ste nejak tak obmedzení, niekedy sa viete jednou témou zaoberať. A zdá sa mi, že v jednom momente Pavla táto téma, o ktorej budeme krátko hovoriť, motivovala, povznášala a viedla k oslavovaniu. Prvý text je v liste Efezanom, v prvej kapitole. Efezanom prvá kapitola. Trošku na preskok budem čítať, aby som prišiel k tej hlavnej myšlienke. Sedemnásty verš začína, že by Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec Slávy, tu preskočím, 20. verš, ktorý spôsobil v Kristovi vzkriesiac ho a posadiac ho po pravici po nebeských oblastiach, nad každé kniažatstvo, nad každú vrchnosť a moc a nad každé panstvo, a nad každé meno, ktoré sa menuje nielen v tomto veku, ale aj v budúcom. A všetko podal pod jeho nohy a tak ďalej. V ďalšej epištole, v ďalšom liste, rovnako písanom z väzenia, v druhej kapitole tie veľmi známe, často citované verše 2:9, preto aj Boh jeho povýšil nad všetko a dal mu z ľúbosti meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v mene Ježiša sklonilo každé koleno bytostí ponebeských, pozemských a podzemských a každý jazyk, aby vyznal, že Ježiš Kristus je Pánom na slávu Boha Otca. A ešte z listu Židom, nie sme si presne istí, kto tento list napísal. Niektorí myslia, že Pavol, iní, že Apolo. Na tom nezáleží. Ale tretí verš, prvá kapitola, tretí verš, ktorý súd s odbleskom jeho slávy a obrazom jeho podstaty a nesúd všetko slovom svojej moci, a učiniac si skrze samého seba očistenie od našich hriechov, posadil sa po pravici veličenstva na výsostiach, stanúc sa o toľko výtečnejším od anielov, o koľko znamenitejšie zdedil meno než oni. Toľko na začiatok zo svätých písem. A určite ste si všimli aspoň dve slova alebo dvoch menovateľov, ktoré spájajú tento text. Poprvé je to vzkriesenie Ježiša Krista alebo povýšenie. Zostanem pri tom výraze povýšenie. Je to meno Ježiša Krista. A je to výzva k uctievaniu a chváleniu. Aj dnes ráno v dennom čítaní sme si krátko čítali o tom, ako sme vyzvaní, aby sme uctievali a chválili nášho Boha. Lebo je on toho hodný. Hovorím, tak vidím apoštola Pavla, že sedí v tom väzení, spútaný, vedľa neho vojaci. Hoci mával aj časté návštevy, a usviečal ľudí na základe prorokov a žalmov, že Ježiš Kristus je ten zasľúbený Mesiáš, ktorý prišiel a splnil to poslanie. Často sa vznášal v duchu, hore, ako on tu hovorí, po nebeských oblastiach. To je taký výraz, ktorý nevieme ani preložiť. Angličania hovoria len po nebeských, v nebi. Vznášal sa v duchu hore. Ja myslím, že pamiatka Pánova je práve takým mimoriadným miestom,
a vyhradeným časom, keď sa môžeme my ako zbor vykúpených, zbor prorodených, povznášať nad všetky diania, ktoré sú okolo nás. Ono, väčšina z nás, alebo dobrá časť z nás, si potrpíme na tom, aby sme si pozreli, povedzme, aktuálne správy, čo sa deje okolo nás, alebo bližšie a ďalej. Ale ako Boží ľud, ako Božie deti, by sme zrejme najprv sa mali zadívať hore do nebeskej slávy, kde on sedí. Ten, ktorý zdedil lepšie meno, lebo je výtečnejší, lepší, než hocikto tu na zemi. Pavel začína tú epištolu, alebo list Efezanom, s tým požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista. Velebený, oslavovaný, vyvyšovaný, to všetko môžeme zahrnúť do toho slova požehnaný. A my sme tu na prvom mieste, aby sme sa pred ním poklonili ako tým jediným živým a pravým Bohom, aby sme mu vzdali tú poctu, ktorá mu patrí. Nie z prinútenia. Ak dá Pán život a zdravia po obede, by som chcel pokračovať v tom cykle 7 zborov alebo 7 odkazov. A prvotná cirkev prechádza cez veľké súženie. Najmä preto, že sa nechceli a nemohli kláňať Cézárovi. Čo tento od nich žiadal. Nikomu a ničomu sa nechceli kláňať. Jedine Bohu, Otcovi a jeho synovi Ježišovi Kristovi. Veď to je ten večný život, Pán Ježiš hovorí, ktorý sme prijali, ktorý máme. To je ten vzťah so živým Bohom, do ktorého sme vstúpili práve vierou v Ježiša Krista. A tak požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, a tu práve hovorí, aby Boh, a tu by som dodal Otec nášho Pána Ježiša Krista, osvietil vaše oči. Aby ste mohli vidieť, tam naratuje ktoré veci, ale končí s tým, čo je to za veľkú moc, ktorou spôsobil Kristovo vzkriesenie. To je to prvé povýšenie, respektíve druhé, ktoré sa spomína v písme. Aby som nepreskakoval udalosti, tak spomeniem, ktoré je toto prvé povýšenie. Tuším, aj keď sme hľadeli tú službu pohrebnú, tak som tam krátko spomenul, kde Pán Ježiš hovorí tesne pred svojou smrťou, niekoľko dní pred svojou smrťou, že keď budem povýšený od zeme, všetkých potiahnem k sebe. Tu je to slovo povýšenie od zeme. Práve to nám zdôrazňuje, že tu ide o kríž. Ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený, vyvýšený syn človeka. Aby každý, kto neho verí, uverí, nezahynul, ale mal večný život. Povýšenie. To naše povýšenie na nebo by nebolo možné bez toho jeho povýšenia na kríži, na drevo kríža. A tak náš pohľad do nebeskej slávy, ako si stále ide ponad ten kríž, tak sme spievali aj v úvodných piesňach, ponad kríž, na ktorom skonal Boží syn. On spravodlivý zomrel za nás nespravodlivých. On bezvadný za nás hriešníkov s cieľom, aby nás priviedol k Bohu. Ale bez kríža, bez preliatia krvi, by nás nemohol priviesť k Otcovi do nebeskej slávy. A preto to je ten prvý pohľad povýšenia,
ktoré spájame s osobou Pána Ježiša Krista. Aj za mňa, tak často citovaná a spievaná pieseň. Ježiš na kríži mrel. Potiahol ma, potiahol ťa. A ty máš šancu vierou ukrižovaného, ktorého kážeme, sa dostať aj do tej slávy. Ale bez kríža to nie je možné. Aj pamiatke slovo Evanielia, aj pamiatke vyzýva každého, ktorý ešte nie je Božím dieťaťom, ktorý ešte nemá založený ten živý vzťah so svojím stvoriteľom, ktorý ešte nemá právo povedať Otče môj. Pamiatka ti hovorí, môžeš aj ty patriť zboru vykúpených. Aj ty môžeš patriť zboru prvorodených. Ale výlučne vierou toho vyvýšeného, toho povýšeného na Golgotský kríž. Ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený. Musí? Kto ho na to prinútil? Zvyknem povedať, láska k Otcovi a láska ku mne. Láska k tebe. Chceš mať túto istotu, že budeš povýšený aj do nebeskej slávy, keď príde tomu čas? A tak tohto Ježiša, ktorý zomrel, ktorý bol pochovaný, ktorého ale telo nevidelo porušenia. Nemohlo. Toho Otec mocou svojej slávy. Zaujímavé, neraz máme aj pri Otcovi to slovné spojenie Otec slávy. Alebo ak to trošku otočíme, slávny Otec, mocný Otec. To tu Pavel tak napísal. Čítame si aj o Pánovi slávy, a to sa vzťahuje na Ježiša Krista, a dokonca aj o Duchu slávy. Ak vraj nespravodlivo trpíme, znášame priekorie, tak Duch slávy je na nás. Duch Boží, Duch Kristov je na nás. A v tej moci, tej svojej božskej moci, vzkriesiac ho z mŕtvych, posadil ho po svojej pravici. To je to druhé v poradí vyvýšenie. Povýšenie. Najprv na Golgotu. Aj tam s Božím dopustením. Pokiaľ som trošku rozmýšľal o tomto, stále mi tá pieseň tuším zo starého spevníka. Otec vydal svojho syna. Neviem presne, ktorá je to pieseň. Aj tu môžeme povedať, že Boh ho povýšil. Ako Mojžiš hada, tak Otec syna povýšil na Golgotu, aby každý, kto v neho uverí, mal život večný. A rovnako Otec slávou svojou, mocou svojou povýšil ho z hrobu do života. A ukázal sa ale už inom, nesmrteľnom, neporušiteľnom tele. A potom hovorí, a dal mu, preložím to voľnejšie, autoritu nad každé panstvo a nad každé meno. Tu sa panstvo, autorita spája s menom. To vieme, keď ja som spomenul nejakého toho Cezara, keby som povedal jeho meno, vedeli by sme, o koho ide a komu sa ľudia museli kláňať, pred kým museli padať, keď sa to meno povedalo. A tak meno Ježiš, meno Pána Ježiša Krista je nad všetky mená. Ale ak to spojíme s tým textom z listu Filipenom, tak nie sme si celkom istí, ktoré to meno je. Alebo keď spojíme aj ten list Židom. Tam je slovo o synovi, o tom jedinom, jedinečnom synovi. A tu je to spojenie aj s Pánom. Dal mu meno, ktoré je nad každé meno, aby sa v jeho mene sklonilo každé koleno. A každý jazyk vyznal, že Ježiš je Pán. Syn a Pán. Ono, samé slovo meno Ježiš bolo veľmi bežné, Jehošua. Ale tu písateľ spája syna a meno,
ktoré nám dáva jedinečnú odpoveď. On je tou zvrchovanou autoritou nad všetkým stvorením a nad všetkým, čo sa deje aj na tejto zemi. Aby sa poklonilo, sklonilo každé koleno všetkých možných bytostí. Tam v liste Efežanom Pavel hovorí, že mu dal autoritu nad všetky panstvá, nad všetky mená, nad všetky kráľov. Ono sa nám to ako ľuďom nevidí, keď vidíme, čo sa deje vo svete. To však neznamená, že on nemá tú zvrchovanú, suverénnu autoritu. Prečo? Pretože on sa podriadil vôle svojho otca, prešiel cestou poníženia, ale aj oslávenia a Boh otec ho posadil po pravici svojho majestátu alebo veleby. Tam v liste Efežanom, prepáčte, v liste Židom je spomenuté, že očistil, tam je kurzivom sa, dve možnosti, očistil sa od našich hriechov, očistil nás od našich hriechov a posadil sa. Zase vidíme tú dokonalú zhodu otca a syna. Ja a otec jedno sme. Tu vidíme, otec ho posadil a v Židom si čítame, 4-krát uším, posadil sa. Absolutná zhoda, absolútny súlad otca a syna, syna a otca. Nie len vo stvorení, čo bolo tiež, ale aj v spasení, aj v tomto diele vykúpenia. A tam sme potom čítali, že dostal, prijal, získal to meno, stanúť sa o toľko výtečnejším, lepším, správnejší preklad, o Danielov, o koľko znamenitejšie meno zdedil. Dostal do dedictva trvalo. A zase neviem definovať, ktoré je to meno. Syn, pán, spasiteľ. To všetko zahrňa jeho meno, ale ak zameníme to meno autoritou, tak znamená má autoritu, suverenitu nad všetkým. A my dnes ráno oslavujeme, chceme oslavovať takéhoto pána. Toho, ktorý bol povýšený na Golgotu kvôli nášmu spaseniu a ktorý je oslavený kvôli tomu, aby sme sa pred ním kláňali ako tým jediným Božím synom, ktorý je nazývaný v knihe Zjavenia Pán pánom, pánov a kráľ kráľov. Môžeme to robiť aj dnes ráno s nadšením, s radosťou, s potešením by som povedal, že nám Pán Ježiš na Golgote zabezpečil miesto sláve. Ako on bol vzkriesený, tak budeme aj my vzkriesení. Ako on bol povýšený, tak v jednom okamihu aj my budeme povýšení a premiestnení do tej večnej slávy. To je jeho slovo, to sú jeho zasľúbenia. A my si vážime jeho zasľúbenia, my mu za to všetko ďakujeme, ale nadovšetko za Golgotu a dielo spásy dokonalom na Golgotskom kríži. Chválime ho a oslavujme. Amen.
Yeah, exactly.